Vion ako značka a z prevažnej časti stavebná firma funguje na slovenskom stavebnom trhu už niečo vyššie 30 rokov, čo je, myslím si, že v rámci Slovenska veľmi slušné a naozaj za to obdobie sme si vybudovali veľmi dobré meno. Za to obdobie 30 rokov aj niečo postavíte, aj niečo zrekonštruujete, takže tých stavieb bolo naozaj neúrekom. Postavili sme veľmi veľa stavieb, zrekonštruovali stavby, postavili veľa ciest, železníc. A konkrétne možno také tie najväčšie stavby boli rekonštrukcia Bratislavskej reduty, stavba sídla Trenčianskeho samosprávneho kraja. Zúčastňovali sme, ešte stále sa zúčastňujeme aj na stavbe v Mochovciach. Rôzne naozaj tých stavieb bolo veľmi veľa. Čo sa týka zamestnanosti, zamestnávame v priemere okolo 300 zamestnancov tu z regiónu. Tým, že sme v rámci regiónu najväčšia stavebná firma, sme nadviazali spoluprácu so strednou odbornou školou Polytechnickou, kde sme ponúkli chlapcom rozvoj svojich zručností priamo na stavbe, kde vlastne absolvujú svoju prax, kde už po novom neabsolvujú prax na škole nejakými tými možno nudnými prácami, ale priamo v teréne, kde dostávajú sa do kontaktu s realitou, ako to naozaj na tej stavbe prebieha, komunikujú so stavbyvedúcimi, majú tam svojho majstra, ktorý ich usmerňuje, čiže viac menej vytvoria jednu partiu, na ktorej, teda v rámci ktorej pracujú na stavbe. Niekedy ich rozdelíme na stavbe na viacero pracovisk, ale naozaj dostávajú to, čo si myslím, že do života najviac potrebujú, a to je zručnosť. Učia sa svojmu remeslu priamo v podmienkach na stavbe. A samozrejme je tam určitý aj benefit, že chlapci si niečo zarobia. Je tam možnosť získania určitého štipendia. Takže chlapcov to motivuje, ich dochádzka je 100%, čomu sa naozaj veľmi tešíme. Nie vždy to tak bolo na tej klasickej praxi. Takže do práce chodia, tešia sa a my sa z toho takisto tešíme. Je veľmi dôležité povedať, že po absolvovaní tejto praxe pre chlapcov je veľká šanca, veľká možnosť sa u nás ďalej zamestnať a pokračovať v svojom pracovnom živote v našej veľkej regionálnej stavebnej firme. Takže hlavne vy, milí rodičia, ak patríte medzi ľudí, ktorí veria prísloviu remeslo má zlaté dno, určite využite pre svoje deti štúdium na strednej odbornej škole Polytechnickej so využitím všetkých odborov, ktoré škola ponúka.